Dvaja lordi ulovia morskú pannu, ten jeden drží v náručí, potom ju hodí naspäť. Po pol hodine druhý hovorí, prečo? Ten sa otočí, hovorí, ako? Kámoš, ktorý písal cerke na narodky, jeho dcera miluje morské panny a to bolo na chate. A on, ježiš, nesmie zavudnúť Zenuške, napísané na narodky. Ona miluje morské panny, Ariel a všetko. Strašne bol rozbitý a našiel morskú pannu. Nejakú fotku odoslal jej. Druhý deň ráno mu volá žena, že ty si haj, prečo to robíš, že plakala celú noc? Čo je? Sa pozrel a poslal fotku, že ani vypražiť, ani poj... To je strašné.